Vítam vás, Burdiňa. A ideme si robiť piču geniálne infolinky. Teraz na to musíme pozrieť. Aj teraz ticho, musíme si zrobiť piču a urobím sa najebaným. Denia kvality môže byť váš hovor zaznamenaný. Dvíhaj to, boha. Dobrý večer, Petra Ďurošková. Aké informácie? Dobrý večer, chcel by som sa opýtať, kedy ide vlak z Kotešovej do Bystrice. Malý moment. Teraz najbližší spoj? Áno, najbližší spoj, ale myslím zajtra, lebo teraz nemám čas. Ako najbližší spoj zajtra? A kedy by ste chceli cestovať? Okolo 20:00. Robíte si teraz Olešina, to predpokladám, áno? Nie, nerobíme si. Vlaky nejazdia. Nie, nerobíme si srandu, ale to sa môj kamarát pýta, lebo čo si chcel, nie, také čo si. A z Kotešovej vlakové spojenie určite, áno? Tak ja neviem, také čo si mi povedal. No z Kotešovej vlakové spojenia nejazdia. Počkajte, tak sa ho opýtam. Áno, kde to chceš ísť? Zo Žiliny do Že vraj zo Žiliny do Bratislavy. Vlakom, áno? Áno, vlakom. A kedy? Že zajtra. O tej Kedy 20. zajtra? O 20 nejako, okolo 8 hodiny večer. Malý moment, vyhľadám vám. O 20:09 ide do Žiliny, to je posledný spoj vlakový. Áno? A to je RegioJet. RegioJet? No dobre, ďakujem. 20:09 do Žiliny, dobre? Áno. Ďakujeme. Pekný večer ešte, do počutia. Do počutia. Maj sa. Pičo. Javce, toto bolo moje video. Ešte pokračujeme, učí sa. Burdiňa!